Otvoriaca brána. Vítajú späť v garáži, sme nový neexistujúci magazín o automobiloch a keďže sme sa nemohli pozerať, čo je na slovenskom webe o autách napísané, chceme ti to priniesť v novej forme, v novom štýle, ktorý ťa možno bude zaujímať A hlavne baviť. Dnes je jubilejný deň, keďže práve dnes sme sa dostali k prvému testovanému vozidlu. A kým sme ho našli, tak sme veľa lúk preskakali. From a bone, can't get no loving while your man is gone. You can't get water. Takže ako isto vieš, dostali sme na test partner TP vo verzii Outdoor s motorom 1.6 EHDI s výkonom 120 koní a 300 Nm. Zaujímavosťou tohto motora je, že spĺňa emisnú normu Euro 6 a aby tak dosiahol, je vybavený modernými technológiami, ako strekovanie močoviny, SCV katalizátorom a PODF filtrom. Avšak problém tohto motora môže byť dolievanie močoviny, ktoré je výrobcom predpísané po 15 000 km. Apropo, koľko stojí tá močovina? Pár centov, 8-10 možno, nie je to nejaká vážna suma, takže nie je to nič hrozivé. Čiže tento motor sa dá použiť V bežnej prevádzke pre rodiny s deťmi je úplne ideálne. Sice by som možno uvažoval o tej slabšej výkonnej verzii, je tam úspora nejakých 2000 €, čiže ten výkon 120 koní si myslím, že pre toto vozidlo je až... Ťažko povedať, či by to aj menej papalo také autíčko. Ja som vypichol vlastne posilné dvere dvojkrídlové a veľký batožinový priestor. Tieto dvere sú obrovské, dá sa cez ne pohodlne nastupovať, aj autosedačky, aj deti, aj starší ľudia. A výhodou je aj, že pri veľkých parkoviskách podzemnej garáže, kde sú auta vedľa seba nahusto, nemusíte otvárať dvere a nemusíte sa báť, že vám deti oškrú, prípadne aj susedové vozidlo. A keďže späťák je iný, sme sa rozhodli tieto veci otestovať troška z iného súdka. Servus, ako vidíš, tento partner sa dá použiť aj na prajkašku pri hre. When I was younger, not so long ago, oh, I had nothing to show. I'd stick around and drink all night. Partner použiť aj naháňač, aby si vedel, ako máš to, tak sleduj. I never meant to hurt you, girl. I just can't stay away. And all the time that Takže ako si všimol, zahrali sme frisbee, naháňačku, kde ty vybodoval. Nemyslíš si to? Ty vybodoval vo veľkom priestore určite. Ale keďže vonku je 300 stupňov, to je krásnych 21, klimatizujeme si tu a úplne, že chillujeme maximálne. A vďaka čomu? Vďaka multifunkčnej streke a výduchom, klimatizácie a zadné miesto. A nehovorím o 4 veľkých strešných boxoch, ktoré nám ponúkajú panoramatický výhľad na krásne slnečné počasie. Takže chilluj s nami. so many nights I'd stick around and drink all night. All of the things I did, they just were right. And all the time that I stayed home and cried, I could never say I was wrong, but I was wrong.
zdravím ťa. Ale mal si na male. Čo hovoríš? Čo ty hovoríš na mňa, nie? Či hovoríme o aute? Auto v pohode, ale čakal som, že to bude lepšie. Do začiatku si ja celkom držal. Ale ako náhle sa tá 1.6 nadýchla, tak koniec. Prišiel záver testu a nášho 7-dňového putovania s týmto vozidlom a neprichádzal dážď, aby sme mohli preveriť grip control. Samozrejme, rozhodli sme sa na posledný deň, čo bola nedeľa. Pekné slnečné počasie nás vytiahlo do hory na hríby. Test sa blíži ku koncu a na záver testa sme sa vybrali na huby otestovať grip control podvozok. Takže čo hovoríš na ten komfort, keď už sme na tejto takej kvázi rozbitejšej ceste? Kvázi rozbitejšia cesta je dosť rozbitá, ale je to príjemné. Schádzame na lesnú cestu. Tu už to vyzerá trošku inakšie. Už sú popodané stromy. No, Plato. som zvedavý, či nejaké hubičky nájdeme. No a čo bude určite začala sezóna. Nejaký dubáčik. Podvozkovo to zatiaľ zvláda, takže máme o 1 cm vyššie. Bola to nejaká prekážka. Sleduj to, nejaké blátko tu máme. No a tak bojíš toto? Počkaj. To idem natočiť toto nejak. Normálne neverím, že tu je boc. Malo by to fungovať na princípe elektronickej uzavierky diferenciálu, pri ktorej rozloží silu na jedno koleso a vidíme, ako ho vypína. Nakoniec to prešlo. Celkom dobre to išlo, cítil som ako pracuje ten systém pri brzdovaní jednotlivých kolies. Takže mal som aj obavu testom. Akože na výšku si tam mal miesta dosť, tam to ti poviem, tam si mal 5 cm minimálne ešte. Tam bolo miesta. Takže ideme na tie huby, keď už sme tu. Poďme pozrieť nejaké huby. Keďže sme na hrybovačke neobjavili ani jeden hryb. Tak sme ešte aspoň zabavili. Útočník číslo 1, klicie meno Jožko z Baheník, berie šišku do ruky a strieľa. Netriafa. Následne útočník číslo 2, Peťko Malý, bere šišku a triafa. Útočník Peťko Malý vyhral. Máme tu záver testu a naše dojmy, pocity, hodnotenia týždňového putovania s Peugeotom Partner TP. Čo povieš na úvod? Povieme si určite nejaké plusy a minusy. Ku plusom by som povedal jednoznačne svetlá výška. Svetlá výška, áno. 1 cm zvýšená oproti štandardnej verzii, čo nám pomohlo pri výlete na hríby. Taktiež oplastovaný spodok, kryt pod motorom do železa. Mohutný, robustný dizajn, perfektné hmlovky pasujú k tomuto dizajnu. Čiže mne sa osobne ako dizajnovo až na ten zadok, ale ten je vlastne daný krabicoidným tvarom, takže ja to hodnotím kladne, tento dizajn. Čo si ty myslíš o dizajne? Dizajn je určite taký pekný, mohutný. Mne osobne sa nepáčia tieto LED diody, skôr by sa mi páčili, keď boli primontované k svetlám. Ale výhodou je určite jednoznačne batožinový priestor a posunné dvere. A to by mohlo byť tak všetko. No, Plusom, čo je z mojej strany. že tie dvere kvitujem tiež, to sme si videli aj v teste. Batožínak obrovský, to je pravda, že aj pre mňa je to plus. A ja by som ešte k plusom dal motor, pružný, celkom dobre potiahol, aj spotreba bola adekvátna.
Ale rozmýšľal by som skôr asi o tej slabšej verzii, predsa len cenová úspora a big price za toto vozidlo 24 000 je podľa mňa test. Určite veľa. A ešte k tým minusom by som sa vrátil. Jeden USB port, veľmi zlá vec. V dnešnej dobe to je oprus. Telefón a USBčko si zapojiť don't exist. A no, plastový volant z užitkovej verzie. Archaické budíky z užitkovej verzie. A 5-hlasová obrazovka z vesmírnej lode Voyager. To nabije do očí. Takže A jednoznačne ešte sú celoročné gumy, možnosti grip control. tak. Není si to možnosť tu grip control, to To je nutnosť. je nutnosť, to je podmienené grip controlom. A Ale samozrejme, keď ich zoderete, môžete si ich dať na ledné, ale či si dáva ten grip control alebo nie, ja si myslím osobne, že ani moc nie. zbytočnosť. Určite to, Za 220 € príplatok. myslím si, že to človek nevyužije. Musel by chodiť, neviem, pravidelne na hory a ťažko povedať, ako by sa to správalo na snehu, keďže to sme nemali možnosť otestovať. Takže Ale možno v budúcnosti. A za tých 220 € si kúpte radšej reťazy a lopat. Arrivederci, Maxi hra končí. Naše hodnotenie je 79%. Ak sa ti video páčilo a pobavilo ťa, lajkuj, zdieľaj a sleduj späť.